Milý deníček, konečne som sa dopracoval ku Genesis 7, kde je normálne že rozpísaný priebeh potopy sveta. Tento príbeh je taký zaujímavý a napínavý, že keby ste ma rezali, tak sa vo mne krvi nedorežete. No na druhej strane je ten príbeh aj hlupý a nereálny. No nič, poďme na to. Prvý verš. Potom Pán povedal Noémovi: Vojdi ty a celá tvoja rodina do korába, lebo som videl, že iba ty si spravodlivý predo mnou v tomto pokolení. Pán si vybral, alebo Boh si vybral Noého preto, lebo tu je to v Genesis 6 napísané, hneď to nájdem, lebo Noé bol najspravodlivejší a najbezúhonnejší muž medzi svojimi súčasníkmi. Prečo si napríklad nevybral aj druhého najspravodlivejšieho a bezúhonnejšieho? Či to bola hneď jeho žena alebo synovia? Neviem, no, alebo prečo nevybral prvých 10 napríklad? Ale len Noého, to je jedna vec. No a po druhé potom Noé mohol povedať, že Bože, prečo chceš všetkých zabiť, ešte aj zvieratá, tak však nechaj zvieratá nažive a zabij iba tých zlých a nechaj ľudí nažive. A keď to nespravíš, tak ja nepôjdem nikam, kašlem na teba. Jo, ho mohol v pohode vydierať. Nie, nevydieral ho. Povedal, áno pane, v pohode, všetkých pozabíjaj, hlavne, že ja prežijem. Noé to mal spraviť jak sa volá, Jan Palach, či jak, mal sa upáliť, alebo jak tí mnísi šaulínsky čiaky, tibetskí, čo sa upalujú na protest. By Boha vyšachoval len taký fukot. No a toto sa mi zdá taká argumentácia, že, kde to je tu, že vojdi ty a celá tvoja rodina, takže aby sa Noé asi nenasral, tak povedal, že Boh povedal, že OK, no aj v pohode, môže ísť aj tvoja rodina, aj synovia, aj ich ženy, aby ste sa mali jak množiť, alebo čo. Čiže to je tiež také, zmýšľanie Boha, že to nie je veľmi božské. No idem ďalej. Druhý verš. Zo všetkých čistých zvierat vezmi po 7 samcov a samíc, zo zvierat, čo sú nečisté po 2, samca a samicu. No tu jak si nie je špecifikované, že ktoré zvieratá sú čisté a ktoré sú nečisté. Neviem, či to priamo myslí, akože, že či sú čisté, akože umyté a neumyté, alebo no neviem. Verš 3. Aj z nebeského vtáctva vezmi po 7 samcov a 7 samíc, aby sa zachovalo naživé seme na celej zemi. Seme akože semeno pre týchto divákov z Čech. Takže tu je dôležité, aby sme si zapamätali, lebo zase tasím kalkulačku neskôr, že z nebeského vtáctva vezme po 7 samcov a samíc. Hej. Tak, lebo 4. verš, lebo už len 7 dní a potom dám pršať na zem 40 dní a 40 nocí a vyhubím z povrchu zeme všetky bytosti, ktoré som urobil. Čiže Boh, ja neviem, on nadvihne ovočie, svet je v plameňoch, neviem, luskne, sú zemetrasenia, prdne si, dade vyrastie sopka, hej, akože takýmito jednoduchými gestami. Toto vie spraviť, ale nie, on akože nemôže zabiť z fleku tých zlých ľudí, však vie, ktorí sú zlí, ktorí nie, dokonca aj vie, že ktorí by išli eventuálne do neba a ktorí nie. By mohol v pohode vykilovať, ale nie. Nie, on ich musí vytopiť jak mačky. Verš 5. A Noé urobil všetko tak, ako mu rozkázal Pán. Nazdar. Noé nemá vlastnú vôľu, asi nezamýšľa sa, nie je dobrotivý, len počúva slepo Boha a tomu stačí. Akože tu nejaký zmysel pre humanitu, alebo pre spoločnosť, alebo ja neviem, napríklad čo jeho otec, hej, či to už umrel, a Matuzalem žil, ne, tak deda si nechá zabiť. Matuzalem, jak sme si ukázali v Genesis 6, ten dokonca tam plával hore dole. No nič, Noé mal 600 rokov, keď bola potopa vôd na zemi i vošiel takto je, ešte keď budem pokračovať. Noé mal 600 rokov, keď bola potopa vôd na zemi. On keď mal 500, čo sme si ukázali minulé tú tabulku, narodil sa mu syn, teda synovia, dokonca tú tabulku tu mám. Noé mal 500 rokov, narodil sa mu Sem, Jamach, ja neviem, proste tí traja, Sem, Cham a Jafet. A tu sa píše, že keď mal 600, bola potopa vôd na zemi. A v Genesis 12, ešte raz to musím ukázať, nie v 11. Toto je Semovo potomstvo. 2 roky po potope, keď mal Sem 100 rokov. Vrátim naspäť. Sem mal 100 rokov a 2 roky po potope, hej. Čiže Noé mal 500, narodil sa mu Sem, keď mal Sem 100 rokov, až potom sa mu narodil ten syn. Tak jak mohol mať Noé počas potopy 600 rokov,
keď až 2 roky po potope, keď mal Noé 600, tak Sem mal 100 a vtedy sa mu narodil syn a to bolo 2 roky po potope. Tak Noé mal maximálne 598 rokov. Alebo Noé mal 600 a Sem mal 102, keď sa mu narodil syn, lebo neviem, 2 roky po potope, hej. Ako, tak nejako divne to je tam vyrátané. Čiže zase takto zalameril, kto písal tú Bibliu. A určite to nebol Boh, ako som sa dozvedel. A je zaujímavé, že kopec ľudí kontroloval tú Bibliu a nikto si toto nevšimol, hej. A neviem, nevideli asi počítať, alebo čo. No nič, tak či onak. Noé mal 600 rokov, keď bola potopa vôd na zemi. Zlá matematika. I vošiel Noé a s ním aj jeho synovia, jeho žena a ženy jeho synov pred zátopou vody do korába. To znamená, že 8 ľudí tam vošlo, hej, lebo mal 3 synov a oni mali 3 ženy a on ešte mal ženu tiež, Noé. Aj z čistých a z nečistých zvierat, z vtáctva a zo všetkého, čo sa hýbe na zemi, vošlo po 2 samec a samica do korába s Noémom, ako mu prikázal Pán. Čo sa hýbe po zemi, no z vtáctva hlavne, z nebeského vtáctva zobral 7 samcov a samíc, dúfam teda. Je veľmi nepravdepodobné, že by Noé mal stavať loď, čo už aj tak typujem, že by ju nevedel postaviť, a ešte do toho chytať všetky tie zvieratá, že neviem, či by si odskočil na južný pól, alebo ja neviem, do Európy, do Ameriky a do Afriky a tak ďalej. Takže tie zvieratá asi za ním museli prísť samé, hej. No a potom sa tam nejako nasačkovali, neviem ako. Po 7 dňoch sa privalili na zem vody potopy. OK, tak tam ešte 7 dní pobehoval, čakal, kým prídu všetky zvieratá a prišli vody potopy. Minule sme si ukazovali, že koľko zvierat malo byť v tej kocápke, alebo ja to vypočítam až na konci, hej, koľko zvierat na meter kubický vyjde a potom ešte raz to prerátam, lebo som si našiel nové informácie, koľko je vlastne druhov živočíchov na Zemi. A ešte vyrátame, že koľko zvierat oni budú musieť obslúžiť denne alebo za minútu. Tak, 11. verš. V 6. roku Noémovho života, v 2. mesiaci, na 17. deň mesiaca, čiže mal 6 rokov, 2 mesiaca, 17 dní, vyvalili sa všetky pramene veľkej hlbočiny a otvorili sa nebeské priepusty. No super. Neviem, niekedy, kto písal túto Bibliu, tak mal takú predstavu, že je zem placatá, pod ňou sú nejaké vody, nad ňou sú vody, ale nie mraky, ale akože že zem je v takej guli vodnej a v tej vodnej guli je dnu ešte vzduch a zem a placka, čiže tie vody, čo sú tie vrchné, sa akoby, ja neviem, sa tam, neviem, roztrhla tá bublina alebo čo a začali všetky tie, neviem, pršať dole alebo čo, hej. A akože to je úplná hlúpa predstava, samozrejme. My už dávno vieme, že teda dávno, no, nejaké to storočie vieme, že to tak nie je. A pršalo na zem 40 dní a 40 nocí, hej, to muselo brutálne pršať a hlavne preto, že za chvíľku to rozumiem prečo, hej, že a práve v ten deň vošiel do korába Noé, jeho synovia Sem, Cham a Jafet, jeho žena a ženy jeho synov s nimi. Oni a všetky zvieratá podľa svojho druhu i všetky plazy, čo sa plazia po zemi podľa svojho druhu, blá, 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 blá. Všetky operence, ukrydlence vošli do korába po páre z každého tela, v ktorom bol dých života. Dých života znamená, že to sú živočichy, ktoré dýchajú, ktoré majú plúca. A všade sa píše, že to sú v podstate obratlovce suchozemské, plus minus. A asi tie, čo majú plúca, budú asi obratlovce, typujem, lebo neviem si predstaviť nejakého bezobratlovca hmyz s plúcami. No, verš 16. A čo vošlo, bol samec a samica z každého živočícha, ako mu prikázal Boh, a Pán zavrel Noéma zvonku. A sa mi nepáči v celej tej Biblie, jak opakujú 2 razy to isté, že všetci tam vojdete, áno, a teraz ste všetci vošli a všetko to vymenovávajú. No, tu je v podstate hlavné teda, že sa tam nasačkovali a Pán zavrel Noéma zvonku. No, hej, akože asi nemal, Noé si nevymyslel takéto láno a jednoduchú kladku, s ktorým by sa zavrel zvonku, alebo čo. Verš 17. I nastala 40-denná potopa na zemi. Typujem, normálne ešte som to nečítal poriadne, ale zase typujem, že to zopakuje, alebo čo. A nie, vody pribúdali a vyzdvihli koráb zo zeme do výšky. Vody veľmi stúpali a zaplavili všetko na zemskom povrchu. Normálne všetko. Koráb však plával na vodách. Super.
A vody vzrastali ďalej na zemi, takže zaliali všetky aj vysoké vrchy, to znamená aj Himaláje, ktoré sú pod šírim nebom. Voda prevyšovala o 15 lakťov vrchy, ktoré prekrývala. O 15 lakťov, pre Boha, kto toto meral. Neviem, to asi musel byť určite Noé, alebo ten Matuzalem, čo tam plával za tou loďkou. Že čo ja viem, Noémovi vypadol jeden zo synov do vody, Noé tam skočil a nemu ho ťahal vonku z rebríku ešte, a neviem, cestou odmeral, že akurát išli nad Mount Everestom a odmeral, že 15 lakťov pod hladinou vody je Mount Everest, no, alebo ja neviem, akože, jak na toto číslo prišli, to teda netuším, hej. Fakt, no neviem. Ešte, ak sa šplhal hore, tak tam bola taká tá scénka z filmu, že sa mu šmykli nohy a jedna ruka druhou sa držal, ho tam vietor pleskal o bok lode, potom ho napadlo, že sa prichytí aj druhou rukou a vyšplhal sa naspäť hore. No nič, verš 21. I zahynulo každé telo, ktoré sa pohybovalo na zemi. Vtáctvo, dobytok, zver, plazy, pozor, dokonca aj hmyz, lebo ten nezobral Noé, čo sa plazia po zemi a všetci ľudia. Normálne všetko vychcípalo nemilosrdne a Noé si povedal, a v pohode však. Hlavne, že moja rodina prežila a máme zo všetkého vtáctva. Aha, a tu ešte, ak nastúpilo do lode, tak oni tam museli nasačkovať aj všetko žrádlo pre nich, hej, lebo oni tam boli tých 40 dní a 40 nocí a ešte tu je potom, že 150 dní. Radšej to dočítam do konca a potom sa budem poriadne rozčulovať. 22. verš. Všetko, čo malo v nozdrách dých života, hej, čiže plúca a tak ďalej, hej, všetko, čo dýchalo, všetko, čo žilo na suchu, zomrelo. No aj nič neostalo. Nič. Zahubil všetky bytosti, čo boli na zemi. Ľudí aj dobytok, to je riadna svíňa, plazy i nebeské vtáctvo, a boli vyhubené zo zeme. Ostal iba Noé a to, čo bolo s ním v korábe. Hej? Nič iné neostalo, žiadny iný živočích. Neexistuje. Ešte dobre, ok, ryby, no. A vody ovládali zem ešte 150 dní. Takže 40 dní pršalo a noci a ešte 150 dní, to je 190 dní. Keď to vydelíme 30, to je 6 mesiacov a ešte 10 sa zvýši. 6 mesiacov, 10 dní. Tam bola voda, hej. Na pol roka tam musel nasačkovať žrádlo, tu v Genesis 6 je napísané, že ty však naber z každého jedla, čo sa jedáva a vezmi so sebou. Čiže on im tam musel nabrať žrádlo, hlavne takým tigrom a levom ešte aj špeciálne musel zabiť ďalšie zvieratá. Neviem, keď lev zožerie 10 kg mesa alebo koľko denne, tak krát 150 plus 40, 190, no tak akože tam mal kopec mesa pre jedného leva, pre druhého leva, pre tigra a neviem, pre všelijaké tie šelmy. A jak to vydržalo 190 dní bez toho, aby to začalo hniť, to netuším, hej. Neviem, či tam mal chladničku, alebo čo, alebo hneď, jak plával, to okamžite išiel kde k pólu, aby to tam bolo zamrazené. No neviem, fakt akože je to úplne debilné. Tak, a teraz tasím kalkulačku, aby sme tu mali, že rozmer tej kocápky bol 300 lakťov, čo je 150 metrov, to je akože, dajme tomu dĺžka, hej, tá najdlhšia strana. Potom šírka bola 50 lakťov, to je deleno dvomi, hej, jeden lakeť je, dali sme, že 50 cm, je 25 metrov. A na výšku to malo 30 lakťov, to je 15 metrov a malo to mať 3 poschodia, čiže jedno poschodie 5 metrov, hej. A to je 56 250 metrov kubických, minule som rátal 56 256, lebo som sa sekol. Toto číslo, otvorím tabulku múdru, ešte od Noého, tu mám, a prepnem tu na druhé. 56 250, hej, to je objem, alebo tak toto napíšem, že objem 56 250 metrov kubických. Tak, teraz ešte otvorím prehliadač a napíšem tu, že how many species are on the earth, na Zemi podľa Wikipédie. Tak, to je global diversity, hej, svetová diverzita života. Takto tu sa píše, že na svete je neviem, koľko druhov foriem života a tak ďalej. Proste sa potrebujeme dostať tu. Tieto chordates, to sú obratlovce v podstate. Tu sú neobratlovce, to znamená, že všelijaký hmyz, hej, ináč pokiaľ nebral Noé
hmyz na tú svoju archu, tak by ma zaujímalo napríklad, z čoho sa vyvinuli pavúky, muchy, hej, ploštice a neviem, proste všetok ten hmyz, z čoho sa vyvinul, z vtákov, alebo čo, ako však to je úplne nezmyselné. Alebo to prežilo pod vodou, to asi ťažko, hej, mravce. Dobre, mammals znamenajú savce. Je ich tu 5487 druhov. Sú savce, napríklad veľryby, ktoré žijú vo vode. Sú aj také tie obojživelné, ja neviem, no hroch napríklad, hej, ktorý žije aj na súši, aj vo vode, ale keby sme prdli hrocha do oceánu na 190 dní, tak by tam asi neprežil, hej. Hroch potrebuje súš na to, aby prežil. Ale tak budem rátať, že to je len 5000 druhov a tých 487 nech sú nejaké také veľryby a spol, hej. 5000 druhov a Noé bral na tú svoju archu samca aj samicu, hej, zo všetkých tých suchozemských živočíchov, čiže môžem rátať 10 000 druhov. Tu je mimochodom, toto je describe, to sú opísané druhy a toto je odhad na svete, čiže popísaných druhov je 5487 a odhad je zhruba 5500, hej, suchozemských živočíchov. Takže napíšem teda cicavce. Sme dali, že 5000 druhov krát 2, čiže 10 000 ich tam musel nasačkovať, hej. Vtáky, opísaných je 9990, dajme 10 000 a odhad na svete je viac než 10 000, hej, to môže byť 10,5. Čiže je tu 10 000 vtákov, lenže Noé zobral z nebeského vtáctva vezmi po 7 samcov a 7 samíc. Čiže on zobral 10 000 druhov, z každého 7 samcov a 7 samíc. To znamená, že zobral vlastne 14 vtákov. Dobre, ja tam. Vezmi po 7 samcov a po 7 samíc. Hej. To nie je, že 7 dokopy, ale 7 z každého. Čiže 14 kusov z každého druhu. A máme tu, budem rátať, že 10 000 druhov. Čiže 140 000 vtákov zobral. To už na ten objem je nejako dosť veľa. Nejako to nesedí, ale OK. Potom reptiles, to sú jaštery. Keď ja dám otvoriť na ďalšej karte, tak sú to zase krokodíly, ja neviem, tu jašterice všelijaké, korytnačky. A podľa mňa tiež, kebyže nechám krokodíla 190 dní uprostred oceánu, on tam neprežije. Pretože on, ja neviem, potrebuje ísť na súže, ja neviem, nespí asi tak, že pláve. No neviem, nevyznám sa do toho, ale napíšem tu, že čo sú tie reptiles, jak som to preložil, jaštery. A aby som nebol svinia, tak z tých 8734 vezmem polovicu, aj zaokrúhlim to dole na 4000. Dajme tomu, že z tých 4000 vie prežiť v oceáne, ale keďže je to samec a samica, tak môžem rátať rovno, že ich zobral 8000 jašterov, hej, 8000 kusov zvierat, ale je to len 4000 druhov. Potom sú tu obojživelné ďalšie druhy, to je také tie žaby, neviem, dažďovky a neviem, hady a podobne. Tu by som tiež rátal, že asi polovica z nich by mohla vedieť, alebo štvrtina, dám, že štvrtinu. Štvrtina bude vedieť prežiť uprostred oceána v pohode, hej. Takže 6000, no dám, že 6000 deleno 4 to bude 1500 a keďže je to samec samica, tak dám krát 2, takže 3000, hej. Obojživelníky. Tak dám ich tu 3000. No a čo tu je ešte? Tieto agnátá a tie zvyšné, to už sú také ryby všelijaké, hej. Tu napravo vidť jedno, druhé. No toto aj neviem, čo je jedno hnusnejšie než druhé, takže to nebudem rátať vôbec. Neobratlovce, no ani nejdem pozerať, že čo to tu všetko je, alebo napríklad tieto dva pozriem, čo by to mohlo byť. Dobre, to sú dažďovky a tieto srandy, hviezdice a tak, to sa nemusí rátať. Čo tu je ešte? Toto sú rastliny, to je tiež zaujímavé, že on nezobral žiadne rastliny, hej, teraz bola potopa sveta, všetko vychcipalo, typujem, že aj stromy, hej, napríklad taká borovica a tak ďalej vychcipala. A teraz, jak potom opadli tie vody, tak musela byť všade bažina, nie? Neboli hneď, a neviem, on vypustí žirafu do bažiny,
a ona tam má prežiť, hej, alebo neviem, leva do bažiny. A v momente, keď vypustí leva, tak čo bude loviť? Tak hneď uloví tie prvé dve žirafy, ne? Alebo čo? Ako to je taký nezmysel celá tá potopa sveta. A potom sú tu ešte nejaké huby a iné, others a bla bla bla, ale tak čo sa týka zvierat, len čisto zvierat, tak zobral zvierat, dám, že zvierat zobral normálne. Zvierat zobral. Nebudem rátať ten objem, čiže to bude suma z týchto buniek. Suma z bunky B2 až B5. A tu je že B a tu je 1, 2, 3, 4, 5. Tak 161 000 zvierat zobral. Objem lode je 56 250 m3, čiže už len teraz od oka, keď vydelím počet zvierat na metrami kubickými, tak to budú asi 2 zvieratá na meter kubický. Hej, neviem ku jakému počtu som sa dostal minule, ale bolo to asi vyššie číslo. Dajme tomu, že ja neviem, dám zvieratá lomeno objem, čiže to dáme 161 000 zvierat vydelené objemom, 2,8 zvieraťa na 1 meter kubický. Aha, už viem, prečo som sa dostal k tomu vyššiemu číslu. Extinct animals. Počet vymretých zvierat na extinction som chcel dať. Extinction. Počet vymretých zvierat na Zemi podľa Wikipedie je 99,9%, hej. Čiže predtým, než prišiel Homo sapiens. No, čo by podľa Biblie nemal byť nikto, hej. A 99,9%. Mimochodom, v tomto tu nie sú zahrnutí dinosaury, hej. Čiže ak toto tu číslo 2,86 zvieraťa na meter kubický, hej, je priemerné číslo dnes žijúcich živočíchov a je to iba 1/10% zo všetkých živočíchov, ktoré kedy existovali, tak neviem, sa to musí vynásobiť tisíckou, čiže to bude 2862 zvierat na meter kubický, čo už je nereálne, hej, čiže možno preto zomreli dinosaury, že sa jednoducho nezmestili na Noémovú archu. A tie, čo tam ostali, sa museli dobre pomačkať teda. No, to je jedna vec, že koľko zvierat tam bolo na meter kubický a ešte tam musel, a to už nerátam, že musel ostať nejaký objem na žrádlo, hej, na tých 190 dní, hej, to je to, neviem, to, a ešte, jak tam to muselo byť nasačkované zviera na zvierati po celej lodi a ešte oni pomedzi to museli chodiť a ich krmiť, hej, a teraz tam bolo 8 ľudí, teraz deň má 24 hodín, hej? Deň má hodín 24. Čo jest 24 krát 60 minút, hej? 1440 minút. Na tej lodi bolo 161 000 zvierat a 8 ľudí, ktorí sa museli o tie zvieratá starať. Teraz dajme tomu, že spánok plus potreby tým ľuďom zabral 6 hodín, hej. Spánok, dajme tomu, že spali 5 hodín a tá zvyšná 6. hodina bola na to, aby mali raňajky, obed, večeru, aby si to vedeli zaobstarať, aby vedeli ísť na záchod, hej, aby sa vedeli umyť, aby možno mali aj nejaké voľno a spol, hej. 6 hodín z dňa je proste na spánok a potreby. Čiže ostáva 24 minus 6, nasfaltrujem takto, 18 hodín, čo je 18 krát 60, 1080 minút, hej, za obstaranie 161 000 zvierat. Teraz, za minútu museli obslúžiť, hej, to znamená dať nažrať zvierat, koľkým zvieratám, a ešte pod nimi museli vyčistiť a nebolo to také, že doniesli mäso a hodili to tigrom. Oni museli ísť po to jedlo, museli, ja neviem, si ho roztriediť, že tomu dáme toto, tomu toto, tamtomu toto, hej, potom vymeniť, ja neviem, vykydať hnoj a skočíme na ďalšie zviera. Takže máme 161 100,
161 000 zvierat, vydelíme to počtom minút a ešte to vydelíme 8, lebo boli 8 na to. Čiže za minútu oni museli dať nažrať 18,63 zvieratám, hej. A to makali 18 hodín denne. Takže, alebo denne teraz ešte môžeme dať, by to bolo 161 000 deleno 8, hej. Čiže keď mne dneska ráno niekto povedal, že budeš makať 18 hodín denne a musíš dať nakrmiť 20 000 zvieratám, tak by som sa z toho posral do výšky, hej. Ešte nehovoriac o tom, že týchto 20 000 je teda zo žijúcich druhov, hej. Na schvál tu dám, že ak je toto tu 0,1%, lebo tých počet vychcípaných je 99,9% a toto je ten zvyšok, takže toto tu je 0,1%. 1% by bolo krát 10, hej, a 100% krát 100 ešte, čiže krát 1000. Čiže dáme, že v tejto bunke je 1000 krát, bum, proste 1000 krát viacej, hej. Takže dneska musím nakrmiť 20 125 000 zvierat. V pohode, to zvládnem. To musíš zvládnuť sám. Čiže stadiaľ asi vzniklo takéto príslovie, porekadlo, alebo taká tá dobrá rada, že Pán Boh pomáha, hej. Tu im musel jedine s tým krmením pomôcť sám Boh, ináč nemajú šancu to stihnúť, hej. No, toľko asi ku tej potope sveta skvelej. Na budúce tá potopa ešte pokračuje tým, kde oni vlastne zaparkovali. Genesis 8 a potom je tam dokonca Genesis 9 až tak kde po 12 či po koľkátku, neviem. A potopa sveta prestáva, Noé vychádza z korába konečne. To bude tiež sranda mimochodom, nenechajte si to ujsť. Takže sa s vami lúčim a dnes si môžeme dať tú pesničku, čo som začal, že to musíš zvládnuť sám. Bye bye. To musím zvládnout sám, na to snad sílu mám, na dveře nápis dám, to musím zvládnout sám. Na. Božské káje.